Ahojte, dneska si vyrobíme takéhoto krásneho motýlika, takéhoto, a robí sa to zo 6 gumičiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a urobíme si ho asi ľahkým spôsobom. Máme jednu žltú gumičku, na to si dáme 2 gumičky, takto, a ďalšie 2 gumičky. Keď to už takto máme, túto stranu si chytíme a dáme si cez tú druhú dierku a potiahneme. Tak. Keď to už máme, chytíme si 2 strany a potiahneme ich. Aby to malo tvar motýlika. Máme takto 2 a vidíte toto. To si takto dáme a dáme to na to. Zase si to omotáme a dáme na to. Keď to už takto máme, zase si to len takto potiahneme. Tak. A silno si to potiahneme. Keď to už máme takto, tak tu máme ďalšiu gumičku a tú gumičku budeme potrebovať na ľahký spôsob. Je najjednoduchý. Tak, tú gumičku, čo tu máme, tu si prestrihneme. Počkajte. Tu si takto prestrihneme a dáme to sem. Počkajte, lebo sa mi to trošku motá. Každému sa to trošku pomotá. No. Máme tu krásneho motýlika. Tak, máme to. No, a ja sa s vami lúčim, takže Simona Salaj. Volám sa Simona Salajová a keď budete volať čo chcieť, tak mi to napíšte. Ahoj!